milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána a Spasiteľa nášho Ježiša Krista. Amen. Milí bratia, milé sestry, v Pánovi Ježišovi Kristovi, milí študenti, milí kolegovia, vítam vás na našich ďalších online školských službách Božích, ktoré sa konajú pri príležitosti pamiatky reformácie. Význam reformácie si potrebujeme vždy nanovo pripomínať aj v našich životoch. Vždy nanovo sa potrebujeme aj my vracať k podstate a pravde Božieho slova, k tomu, čo priniesol Pán Ježiš Kristus do tohto sveta, bez akýchkoľvek nánosov a skreslení. Potrebujeme opäť nanovo počuť zvesť o jeho milosti a nezaslúženej láske, darovanej každému jednému z nás. Nech Pán Boh požehná tento náš spoločný čas. Vojdite, plesajme, chválospevy spievajme. Vojdite, plesajme, chválospevy spievajme. Predstúpme pred Hospodina s poďakovaním zvučným. Predstúpme pred Hospodina s poďakovaním. Všetko, čo živé je, on stvoril more, zem a všetko, čo živé je. Jeho telom sú hlaviny i končiare jeho sú. Jeho telom sú hlaviny i končiare jeho sú. Hospodin náš Boh, my sme jeho paství ľud. Hospodin je náš Boh, my sme jeho paství ľud. Nezatvrďme srdce ľudia, počujme dnes jeho hlas. Nezatvrďme srdce ľudia, počujme dnes jeho hlas. Plesajme, chválospevy spievajme. Pojdite, plesajme, chválospevy spievajme. Kláňajme sa, pokľaknime pred Pánom Tvorcom svojim. Kláňajme sa, pokľaknime pred Pánom Tvorcom svojim. Vďaka reformácii môžem žiť v cirkvi, v ktorej sa zvestuje čisté Božie slovo a prisluhujú sviatosti tak, ako to ustanovil Pán Ježiš. Môžeme sa vo viere plne spoľahnúť na vykupiteľské dielo Pána Ježiša Krista. Reformácia však nie je ukončené dielo. Je to neustály proces obnovy cirkvi. Taktiež sa musíme aj my ako jednotlivci reformovať, a to neustálým pokáním pod vedením Ducha Svätého. Reformácia je pre mňa návrat k kresťanským hodnotám a taktiež ľudí minulosti. Pre ľudí minulosti to bolo nový začiatok. Tak reformácia pre mňa znamená to, že prišiel Martin Luther a vysvetlil správne náuku o viere a ako jedinú sa podarilo vlastne reformáciu aj dokončiť. Reformácia pre mňa znamená odvaha reformátorov, ktorí si nebali prejaviť svoj názor za svojí cirkvou. Hľadanie milostivého Pána Boha a tiež priblíženie sa veriaceho Božej láske
a milosti, ktorú nemôžeme získať niečím. Pre mňa osobne je reformácia doktora Martina Luthera inšpiratívna. Ako iste vieme, cirkev stredoveku bola relatívne absolutistická. A Luther aj napriek tomu sa postavil voči cirkvi a bojoval za to, čo si myslel, že je správne. Za to, čo je správne. Za to, aby sa cirkev prinavrátila k svojim pôvodným hodnotám. A ako vieme, tak sa mu to aj svojím spôsobom podarilo. Reformácia pre mňa znamená hlavne vystúpenie proti predávaniu odpustkov. A verím, že hneď Pán Boh ma môže oslobodiť a odpustiť mi moje hriechy. 31. október 1517. 95 téz privitných na dvere chrámu v Wittenbergu Martinom Lutherom. Čo toto vlastne znamená? Teraz som povedala jednu vetu, ktorá v podstate nie každý možno vie jej význam. A presne takisto to bolo aj s veriaci autom. Vtedy veriacimi ľuďmi, ktorí navštevovali chrám v týchto časoch, keď žil Martin Luther, tiež možno nevedeli význam toho, čo sa učia. A Pán Boh zvolil si Martina Luthera ako niekoho, kto pomocou koho môže nasmerovať ľudí v tej pravej viere k tomu, aby rozumeli významy toho, čo sa učia. A takisto Martin Luther preložil Bibliu z latinčiny do nemčiny a práve aj pomocou tohto prekladu ľudia mohli rozumieť tomu, čo sa učia. A takto Pán Boh spravil svoje dielo na našej zemi aj po iných dielach, ktoré pre nás robí. Spoločne sa pomodlíme. Pane Bože, nebeský Otče, ďakujeme Ti, že si spôsobil dielom reformácie potrebné očistenie a napravenie vo svojej cirkvi. Oslavujeme Ťa, že obnovenej cirkvi dávaš nám čistotne a úprimne zvestovať svoje slovo sväté. Prosíme ťa, aby si nás milostivo zachoval vo vernosti svojmu evanjeliu. Nedovoľ nám odstupovať od tvojej pravdy a od cirkvi Kristovej. Spravuj nás Duchom Svätým, aby sme vždy stáli na pravom apoštolskom základe cirkvi, aby sme vytrvali v čistej viere a tak od teba prijali večné spasenie. Amen. Dnešný novozmluvný text je napísaný v liste apoštola Pavla Rímskym v 3. kapitole. Ale teraz sa bez zákona zjavila spravodlivosť Božia, ktorú dosvedčujú zákon i proroci, a to spravodlivosť Božia z viery v Ježiša Krista všetkým veriacim. Lebo nie je rozdiel. Všetci totiž zhrešili a nemajú slávy Božej, ale ospravedlnení bývajú zdarma z jeho milosti skrze vykúpenie v Kristu Ježiši, ktorého Boh dal ako prostriedok zmierenia skrze vieru v jeho krvi, aby dosvedčil svoju spravodlivosť prehliadnutím hriechov, páchaných predtým v čase Božej zhovievavosti, aby tak dosvedčil svoju spravodlivosť v terajšom čase, aby on bol spravodlivý a ospravedlnil toho, kto verí v Ježiši. Kde je teda chvastanie, je vylúčené. Akým zákonom? Zákonom skutkov? Nie, ale zákonom viery. Lebo tak myslíme, že človek ospravedlnený býva vierou bez skutkov zákona. Amen. Slovo nášho Boha zostáva na veky.
milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána a Spasiteľa nášho Ježiša Krista. Amen. Bratia a sestry, vypočujte si slovo Božie, ktoré je napísané v liste apoštola Pavla Efeským v 2. kapitole vo veršoch 8 a 9. Lebo milosťou ste spasení skrze vieru. A to nie sami zo seba. Je to dar Boží. Nie zo skutkov, aby sa nikto nechválil. Amen. Milí bratia, milé sestry, v Pánovi Ježišovi Kristovi. Dnes si spoločne na týchto službách Božích pripomíname pamiatku reformácie. Dňa 31. októbra 1517 pribil dr. Martin Luther na dvere chrámu vo Wittenbergu 95 téz proti odpustkom. To bol zvyčajný spôsob, ako niečo verejne oznámiť a k niečomu sa vyjadriť. Bol to akýsi vtedajší Pinterest, Twitter či Instagram. Vďaka knihtlači, ktorá bola vynájdená práve niekoľko desaťročí predtým, sa Luterove myšlienky a Luterove tézy rozšírili závratnou rýchlosťou a v priebehu 2 týždňov boli rozšírené po celom Nemecku. Tento proces nebol zastavený, ale jeho myšlienky sa postupne šírili do celej Európy a celého sveta. Je to už vyše 500 rokov, čo sa myšlienky reformácie šíria a tento proces stále nie je zastavený. Reformácia totiž hovorí, že cirkev sa má reformovať neustále. Neustále potrebujeme hľadať a nanovo sa vracať k prameňom, k základom a k živej viere, ktorú máme v Ježišovi Kristovi aj v jeho diele záchrany. Dnes na týchto našich školských službách Božích si chceme tiež spoločne všimnúť niečo z duchovného odkazu reformácie. Myšlienky, ktoré majú pre reformáciu základný význam, bez ktorých by reformácia nebola mohla vôbec vzniknúť. A nie ide o to, že by sme ich mali len poznať, ale ide o to, že by sa mali stať tiež vnútornou záležitosťou nášho života. Mali by sa prejaviť aj v našom chápaní a v každodennom prežívaní našej reality. A dnes by sme hlavne chceli venovať pozornosť jednému symbolu. Symbolu, ktorý Luther chápal ako obrazné vyjadrenie svojho učenia, svojej teológie, svojho reformačného objavu, na ktorý prišiel. A týmto symbolom je Luterová ruža. Pravdepodobne sme sa už všetci s týmto symbolom niekde stretli. Či už sme mohli a mali možnosť vidieť tento symbol niekde v priestoroch našej školy, alebo ho spoznať ako symbol našej cirkvi. Čo to logo znamená a aký význam, aké posolstvo v sebe nesie? Vieme, že svet okolo nás je v súčasnosti plný rôznych log, rôznych symbolov, ktoré v sebe nesú dôležitý význam. Majú pointu, myšlienku, niekedy možno význam i skrytý, hlbší, ktorý z nich často na prvý pohľad ani nevieme vyčítať. Na logá narážame a nachádzame ich naozaj všade. V obchodoch, počas nakupovania, vidíme ich na billboardoch, v blízkosti diaľnic a ciest, alebo si ich môžeme všimnúť pri čítaní rôznych časopisov či sledovaní internetových stránok. Stačí niekedy naozaj iba jeden letný pohľad a logo veľmi rýchlo rozpoznáme. A mnohé svetové logá často naozaj skrývajú aj svoje tajné, skryté odkazy a posolstvá. A niektoré môžu byť pre nás často i prekvapivé. Či už je to napríklad značka Amazon, ktoré vidíme šípku smerujúcu od Ačka po Zetko. Znamená to, že v tomto internetovom obchode môžete nájsť úplne všetko od A po Z. Ale táto šípka má zároveň aj druhý význam. Predstavuje usmievajúcu sa tvár. Sony Vaio, známy výrobca notebookov, opäť vo svojom logu tiež skrýva niečo, čo môžu rozpoznať hlavne informatici. Logo v sebe spája totiž myšlienky analogovej a zároveň aj digitálnej techniky. Pomocou písmen V a A sú prezentované analogové vlny
A zatiaľ čo písmená I a O odkazujú na číslice 1 a 0, ktoré sa používajú v binárnom kóde digitálneho sveta. Apple, značka a logo známe asi každému jednému z nás, sa považuje za najľahšie rozpoznateľný symbol súčasného sveta. Logo Apple predstavuje odhryznuté jablko. Predstavuje jablko zo stromu poznania, o ktorom sa hovorí v príbehu Adama a Evy v Biblii. A čo tak si kúpiť Nike? Toto logo je tiež veľmi dobre celosvetovo známe a veľmi ľahko rozpoznateľné za dlhé 10 ročia. Na prvý pohľad veľmi jednoduché, ale napriek tomu opäť v sebe skrýva aj skrytý význam. Názov spoločnosti bol inšpirovaný gréckou bohyňou Nike, bohyňou víťazstva. A tento jednoduchý symbol obrazne znázorňuje krídlo gréckych bohov. A takto by sme mohli menovať mnohé ďalšie logá a ich významy, ktoré v sebe nesú a ponúkajú. Ani Luterová rúža nie je bez obsahu, ale nesie v sebe hlboký duchovný význam. A dnes ideme práve hovoriť o nej, aby sme ju už nebrali len ako nejaký suchý, nudný obrázok, ale aby sa nám pri pohľade na ňu vždy vynorila aj podstata a duchovný význam, ktorý v sebe nesie. Keďže Luther ju využil ako svoje logo a zhrnul v nej, v skratke, svoju teológiu a svoj reformačný objav. Aby aj ona nám pripomenula, čo je jej skutočným obsahom práve tak, ako pri pohľade na iné logá. Ako napríklad pri pohľade na McDonald's sa nám možno v mysli vynorí cheeseburger či McFly, alebo rýchle, bezpečné a kvalitné autá pri pohľade na logá BMW, Mercedes či Audi. Luterovú rúžu by sme mohli popísať veľmi stručne. V strede je čierny kríž, kríž je v červenom srdci. Srdce je obklopené bielou rúžou. Biela rúža je obkolesená modrou farbou, farbou neba. A celý tento obraz, celý tento symbol je obkolesený zlatým kruhom, zlatou obrúčkou. Sám Luther tento symbol interpretoval vo svojom liste v roku 1530. A my sa nechajme dnes viesť jeho interpretáciou. Začneme teda od jadra, od centra, stredu a pointy. V stredobode Lutherovej rúže je kríž. Jeho význam a dôležitosť je opísaná na viacerých miestach Novej zmluvy. Napríklad v prvom liste Korinským môžeme čítať, že slovo o kríži je bláznovstvom tým, čo hynú, ale nám, ktorí dosahujeme spasenie, je mocou Božou. Kríž poukazuje na spasiteľnú smrť Pána Ježiša Krista za nás, na kríži. Smrť za naše hriechy. Je to Boží akt vykúpenia, oslobodenia človeka z moci hriechu a viny. A práve v dôsledku tejto vykupiteľskej smrti Ježiša Krista je nám ponúknuté a darované ospravedlnenie. A to je v učení Martina Lutera zdôraznené práve slovami sola redemptione Christi. Jedine Kristovo vykupiteľské dielo nás môže oslobodiť od našich hriechov. A k tomuto ospravedlneniu nemôžeme my osobne už nič pridať. Kríž. Každému z nás hovorí, že Boh nás miluje. A miluje nás absolútnou láskou. Miluje nás, aj keď si túto lásku vôbec nezaslúžime. Aj keď sme v živote možno toho veľa skazili, aj keď sme možno nehodní, aj keď sa nám možno nedarí, ničíme možno všetko okolo seba, Pán Boh nám napriek tomu dáva novú šancu. Tak ako otec v podobenstve o marnotratnom synovi prijíma svoje dieťa, rovnako aj Pán Boh milostivo prijíma nás. A robí to zo svojej milosti. A to je ďalší odkaz reformácie. Jedine milosť, sola gratia. Jedine z Božieho rozhodnutia sa Pán Boh skláňa k nám a túto milosť si nijako nemožno zaslúžiť. Pán Boh nás bez našich zásluh, bez našich hodností,
bez akéhosi kupovania si odpustkov ospravedlňuje a odpúšťa. Prijíma nás za svojich a akceptuje nás. V Ježišovi Kristovi nás berie za ruku a vedie nás na novú cestu života. A posolstvo kríža je úžasným oslobodením ľudí. Oslobodzujúce posolstvo kríža nám dáva totiž možnosť zhodiť zo seba otroctvo hriechu a dáva nám dôležitý predpoklad, aby sme sa stali slobodnou bytosťou a slobodnou osobnosťou. Aby sme dokázali byť vnútorne slobodní. A práve to nám dáva možnosť vnútorne rásť a brať silu z kríža Ježiša Krista. Symbol kríža je vložený v srdci, v ľudskom srdci. Kristov kríž celým svojim obsahom je skutočnosť, ktorá je nemenná. A je to tiež skutočnosť, ktorá je nezávislá od nášho postoja, od nášho vedomia, uznania či prijatia. Ale napriek tomu, ak má Kristov kríž s celým obsahom mať význam a dosah na život človeka, musí byť toto posolstvo z našej strany prijaté. Musí byť prijaté do nášho srdca, aby sme mohli svietiť láskou Ježiša Krista a byť premenený jeho prítomnosťou všade tam, kde sme. A preto je dôležitá nielen Božia nezaslúžená ponuka, ale dôležité je aj prijatie z našej strany. A to je vyjadrené práve symbolom srdca. A tento čin prijatia a prijímania Božej ponuky vieme aj pomenovať. Nazýva sa viera. Viera a veriť znamená s radosťou prijať Božiu ponuku, Božie posolstvo ospravedlnenia a kríž je tak symbolom Božej milosti, symbolom Kristovho vykupiteľského činu a srdce je symbolom viery. Krížom a srdcom je tak vyjadrené, čo Luther hovoril, že sme ospravedlnení z Božej milosti pre Kristovo vykupiteľské dielo skrze vieru. A vieme, že srdce je živé, mesité, ľudské a preto je znázornené červenou farbou. Nie je znázornené ako čierne, skazené hriechom, či kamenné a tvrdé. Je znázornené ako srdce, ktorého sa môže dotknúť a dotýka Boh. A Kristov kríž je to, čo prináša do nášho srdca život, skutočnosť a pravosť. Kristus je ten, kto robí naše srdce živým a premieňa ho z kamenného srdca na živé. Srdce v rúži nám pripomína, že môžeme prijať skutočnosť, že Boh nás akceptuje a prijíma ako svoje deti napriek našej hriešnosti. A preto nepremeškajme ani my dnes túto príležitosť a dovoľme mu vstúpiť opäť do našich životov a prijať tak jeho pokoj a jeho radosť. Keď si predstavíme rúžu, asi najčastejšie máme pred sebou predstavu červenej veľkej rúže. Luther v tomto obraze používa bielu. Biela farba tak znázorňuje pokoj a radosť. Kto so skutočnou vierou príjme ponuku Božej milosti do života, do toho srdca sa natrvalo, nasťahuje pokoj a radosť. A Boží pokoj, ktorý tak príjmame, vyžaruje a pôsobí do všetkých oblastí a vzťahov v našom živote. Je to pokoj, ktorý nosíme v srdci aj uprostred vonkajšieho nepokoja, pokoj, ktorý vkladáme do svojich vzťahov s druhými, pokoj, ktorý sa vo svojom okolí usilujeme niesť všade tam, kde vládne napätie, nervozita či strach. Sám Pán Ježiš Kristus hovorí, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nie ako svet dávaj, vám ja dávam.
A s Kristovým pokojom je spojená aj radosť. Radosť celkom nového typu. Človek, ktorý vierou prijal Božie ospravedlnenie darované z milosti, má otvorené dvere k čistej radosti. A k tejto radosti sme tiež pozývaní v Božom slove. Radujte sa v Pánu vždycky, opakujem, radujte sa. Biela rúža ako symbol pokoja a radosti je obklopená modrou farbou neba. A tým je naznačené, že pokoj a radosť sú dary budúceho kráľovstva Božieho. Sú to dary, ktorých závdavok a akúsi ukážku môžeme mať už v tomto časnom svete. Večnosť síce vysoko prevýši všetky naše terajšie očakávania. Čítame v Biblii, že ani oko nevidel, ani ucho nepočulo, ani do srdca človeku nevstúpilo, čo Pán Boh pripravil tým, ktorí ho milujú. Ale už v týchto časných dňoch môžeme mať niečo z toho, čo nám Pán Boh v plnosti chce dať vo večnosti. Biblia hovorí o tom, ako o závdavku toho budúceho. Večné hodnoty chcú už teraz radikálnym spôsobom ovplyvniť naše časné životy, naše rozhodovanie i správanie. A očakávanie týchto večných hodnot dáva zmysel tomu, čo pod ich vplyvom konáme aj v tejto časnosti. A napokon celý tento obraz je obopnutý zlatou obrúčkou. Tá na jednej strane symbolizuje nekonečnosť, žijeme vo svete pominuteľnosti, ale hodnoty, ktoré sú obopnuté obrúčkou bez konca, tie sú trvalé a večné. Zlato je síce časné, ale predsa výstižné vyjadrenie nadradenej hodnoty, ktorá je nadradená nad všetko ostatné. To všetko, čo je obopnuté zlatou obrúčkou, má jednoznačne vyššiu nadradenú hodnotu než všetko ostatné, čo nám môže ponúknuť tento časný svet. A Martin Luther to veľmi jasne a priamo vyjadril aj v poslednom verši našej evanjelickej hymny v Hrade prepevnom. Slovom Božím neotrasú, úspech im neprislúcha. S nami je každého času Pán s darmi svojho ducha. Môžu zničiť všetok, rod i majetok, vziať česť, hrdlo, dom, náš poklad nie je v tom. Nebesá nám zostanú. Luterová rúža nám teda ponúka zhrnutie jeho učenia. Jedine Kristus, ktorý svojim dielom záchrany nás môže spasiť, jedine Božia milosť, ktorá je tu pre nás a nie naše skutky a zásluhy, jedine naša viera, ktorou to všetko môžeme prijať a jedine slovo Božie, kde môžeme tieto pravdy nachádzať. A za to jedine Pánu Bohu patrí sláva. Soli Deo Gloria. O 500 rokov neskôr v dnešnej dobe je toto učenie stále živé. A my sa stále nanovo potrebujeme obnovovať a vracať k tejto pravde a k týmto hodnotám. Amen. Pomodlíme sa. Pane Ježiši Kriste, ďakujeme Ti za to, že Tvoje pôsobenie v tomto svete stále trvá. Ďakujeme za to, že Ty stále pôsobíš v nás svoju nápravu, Ty nás stále obnovuješ a vraciaš nás k Tvojim hodnotám a k podstate toho, čo si priniesol do tohto sveta k nám. Ďakujeme za to, že sa staráš o každého z nás, že vedieš každého z nás, že máš v rukách naše životy a hovoríš k nám svojim čistým a pravdivým slovom Božím. Vkladáme do Tvojich rúk aj všetky naše dni a prosíme o to, aby Ty si bol tým, kto nás vedie vo všetkom, čo je pred nami. Tebe patrí chvála, sláva teraz i na veky vekov. Amen. A spoločne sa modlíme modlitbu Pánovu. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo i moc i sláva na veky vekov. Amen. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svetému, ako bola na počiatku, i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Prijmite požehnanie. Pán Boh, požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh, rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý.
Pán Boh obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen. Naše online školské služby Božie sa končia. Prajem vám, aby hodnoty reformácie a jej význam boli stále živé vo vašom živote. Aby ste sa vždy nanovo nechávali obnovovať a vracali sa k podstate evanjelia, živému Božiemu slovu. A všetkým vám prajem požehnané jesenné prázdniny.